Kapitola 17. Babs ovalil ťažký vzduch v stane. Dlhú, úzku chodbu oddeľovali od ostatných miestností jemné závesy. Na konci chodby postávalo zo pár mladých tvorčekov a s úžasom počúvali príbeh, ktorý im rozprával dobre známy hlas. Lufa bolo spoza hlúčiku detí iba počuť. Za to Momova mohutná postava vyčnievala takmer až ku stropu. A potom toho zloducha Momo chytil za vlasy, takto s ním zatočil a odhodil ho niekam veľmi ďaleko. Malé deti uznanlivo zavzdychali, Momo sa zatváril zahambene a možno sa pod hustými bielými chlpmi aj začervenal. Potom už len stačilo nájsť väznicu a vyslobodiť vás. Tvorčeky začali s jasotom tlieskať. Dobre, decká, na dnes koniec rozprávania, bežte sa pozrieť za tamtú plachtu, sú tam všetky tie úžasné vynálezy. Hlúčik detí sa rozprchol. Vtedy Lufo s Momom konečne zbadali Babs. Sklopila oči a s malou dušičkou vykročila za nimi. Snažila sa rýchlo si usporiadať myšlienky. Chcela sa im ospravedlniť a poriadne všetko vysvetliť. Deduško ho už kedysi našiel. Bol v jeho dome. Musela som sa vrátiť. Spustila, keď pri nich zastala. Musíte mi prepáčiť, aká som bola zbabela a ja... Počkaj, čo? Prerušil ju Lufo a vyzeral, že nechápe ani jediné slovo. Pozrel na Moma a obaja sa široko usmiali. To ja sa ti musím ospravedlniť. To, čo som ti povedal, nebolo odo mňa fér. Vôbec som ťa nechápal. Prepáč. Vysloviť to posledné slovíčko spôsobovalo Lufovi nemalé ťažkosti. Babs sa naňho s úľavou usmiala a objala ho tak silno, až sa čierny tvorček nahlas rozkašľal. Vítaj späť, Babs Brúmanová. Ozval sa Momo a tiež sa pripojil k objatiu. Ste tí najlepší kamaráti, akých som si mohla želať. Smiala sa Babs. Neuveríte, ako som sa sem dostala. Akási divná príšera mi dala vrece cez hlavu a leteli sme na mojom skejte až sem. Veľmi som sa bála, že ma vedie k Mortanom. Vzdychol si Lufo. No, vieš, nechali sme pri jaskyni ešte niekoho od nás strážiť, aby ťa k nám priviedol, ak by si sa vrátila. A tiež, aby ťa ochránil pred zlodejom duší. Mala si smolu, že zrovna dnes tam bola Gemela. Potrpí si na dramatické situácie. To nič, mám radosť, že som vás našla. Ale čo je to tu vlastne za miesto? Keď si odišla, nevedeli sme s Momom, čo ďalej. Chvíľu sme sa hádali, ale to nikam neviedlo, takže sme sa radšej rozhodli pokračovať v našom pláne, vysvetľoval Lufo. Spojili sme sily s ostatnými bambúchmi a vďaka peniazom od slimákov a vynálezom, ktoré si tu nechala, sa nám podarilo vyslobodiť takmer 200 tvorov. Všetci sú tu, v kempe pre dobré tvory. Nikto ich tu nikdy nenájde, dodal sebavedomo. A všetci na teba čakajú. Na mňa? Spýtala sa prekvapene dievčina. Jasné, si tu taká superstar. Proroctvo sa rozšírilo a všetci mu veria. Veria v teba, Babs. A dúfajú, že zničíš zlodeja duší. Babs ovalila hrôza a strach. No potom sa zhlboka nadýchla a odhodlane prikývla. Tu mám niečo, čo mi pomôže ho poraziť. Vytiahla z vrecka sklenáčik. Čarovný prášok. Zašepkal Momo a oči sa mu rozžiarili. Presne tak, proroctvo neklamalo. Prášok existuje a ja som tá, čo musí zničiť zlodeja duší. Nebudeš v tom sama, Babs Brúmanová. Ozval sa hlbokým hlasom Momo. Budeme stať pri tebe, prisvedčil Lufo. Babs s úsmevom prikývla. Bála sa síce zlodeja duší a mala strach o priateľov aj otvory v kempe. Ale predstava, že len ona môže zastaviť nepriateľa, kvôli ktorému dobré tvory trpia, ju hnala do boja. S priateľmi po boku zlo nemá šancu.